Iba niekoľko dní po zisku troch medailí na majstrovstvách sveta v alpskom lyžovaní sa naša úspešná reprezentantka Petra Vlhová vrátila do rodného Liptovského Mikuláša, kde ju privítali, ako sa patrí. Sme vzorom pre všetkých, pretože máme prvého slovenského olympijského víťaza, máme prvú slovenskú majstrovstvo sveta. Namiesto Papa Mobilu si užila jazdu centrom mesta v Peťa Mobile, kde ju čakali stovky nadšených fanúšikov. Jej víťazstvo v obrovskom slalomeveru bola bomba pre celý svet. Vybuchla tak nečakane, že tomu dlho neverila ani samotná Petra. Došlo jej to očividne až doma. Pomaly si to začínam uvedomovať, že čo som dosiahla. A pre mňa to je momentálne teraz šok, že koľko ľudí sem prišlo a... Každý prejde k spodu, ja nám zamávam, nad všetkými ona často vyhráva. Medzi prvými gratulantmi nechýbal ani primátor Liptovského Mikuláša. Je to úžasné, že majsterka sveta je zo Slovenska a z Liptovského Mikuláša. Vďaka jej výsledkom a láske k rodnému mestu sa tak o Liptove začínajú dozvedať po celom svete. Pre nás je momentálne Peťa ten najlepší marketingový nástroj, aký len môže byť, pretože to vychádza z nej, vychádza to z jej srdiečka a my sa s jej úspechom nesmierne tešíme a ešte jej držíme palce. Petre sa tento spôsob návratu domov očividne zapáčil a určite by nedbala, keby sa v budúcnosti zopakoval ešte niekoľkokrát. Treba mi makať ďalej, aby sme sa takto mohli tešiť. Možno každé 2 roky, možno každý rok a uvidíme.